Mňa tu niekto dal proste. Ďakujem. Kto čo? Ja neviem, kto to bol tu. Ako sa voláš? Adam, tak počúvaj. Ja zase neviem, čo robia, ale ja neviem. Ja by som sa schoval. Tak choď. Hej, vstávaj. Si hore? Ty kokos. Oni ťa asi zbili. Čo? Oni ťa asi zbili. A mám Čo? pocit? Oni odišli s bicyklami? Áno, boli tu bicykle, oni odišli. Musíme ísť rýchlo po nich. Poď. Ty vole, tu je. Ahoj! Cerus, kde si bol? Ja keď sme utekali, tak potom som išiel z domu, tak potom som ťa nenašiel, som ťa hľadal a teraz som ťa našiel. Aha, tak to je super. Tak vieš čo? Pome. Ideme ho hľadať. Ja som si všimol, že sa aj prezlekol. Veľmi pekný dres si dal. Dobre, nezdržujme sa, poďme ich hľadať, kamo musíme ich nájsť, pretože keď ich nenájdeme, tak to bude strašne zle. A potom, proste, ja neviem, proste musíme to hlavne nahlásiť polícii. Áno. Sme na to úplne zabudli. Tak poďme. Poď, ale nebežme, lebo nebudeme môcť vládať. Môžem sa vás opýtať, také, že vás naháňali takí dvaja, taký vyšší a jeden nižší, že... Teraz sme sa spolu zase stretli dvakrát. Takže hlavne si, tak poďme chalani. To mobil, ja skúsim zavolať na tú políciu. Kto to tak klope? Môžem sa pozrieť. Už bol. A tam. Čo to tam ten typek robí? Už ako pomaličky. To je ten typek, čo ma uniesol. A to je Adam. Poďme ho zbiť. Kámo, čo spravíme? Ale on je strašne silný. Ako mne to ide? 2, 1. Chalani. Ja neviem. Musíme ho dostať. Hej. Hej. What the fuck? Kamo, toto je jak nejak... To je jak... Počuli ste to? Čo to bolo? Kamo... Čo si? Tak, kamo, hoši... Chalani, stojte! To je fakt jak nejaký optický klam? Kamo... Ja tam idem, a tam Ja sa bojím. Čo to je? Kamo... Alex, kde je? Adam? Ja mám taký pocit, že ho zobral. Dobrý ti. Ty vole, čo teraz spravíme? Poď. Adam? Kam ideš? Alex tu je! Čo? My. Tam je niekto. Je, rýchlo. Ešte! Kámo! Chalani! Nice! Som nechcel, dobre. Lebo, hej, to máš kamo. Pomstíme sa za ňou. Áno. Je. To je najlepší kamo na svete. Jej. O, nie. Je tu? Čo ja? Pod tým to bude. Tu nič není. To je strašné. Kde si? Počkaj, zatleskam mu, aby poďme sa nejak rozdeliť. Ja pôjdem tam a ty pôjdeš tam. Okay. Alex! Alex! Nie! Nemôžem ísť! Nie! Čo bolo? Musím sa niekde skovať rýchlo. Ešte dneska sa nám to podarilo veľmi dobre, dneska sme chytili toho prvého a musíme chytiť ešte aj toho druhého miesta. Niečo, ale tuto takto keď sme boli. Ten malý, vieš ten druhý. Aha! Kámo, počkaj! Počkaj, ja som ťa videl!
stromu tam, prosím ťa, nejaké miesto. Počkaj. Počkaj, Koľko za nie ťažšie, jak som si myslel. Počkaj, kúkni. Mama. Máš dobre. Konca, normálne sa to nastavil, chápeš? No počkaj, teraz to bude problém. Ja mám furt takéto výbavy. Tak. Super. Tak. What the fuck? Konečne sme ho chytili. Počúvaj. Nedali by sme ho na nejaké iné miesto? Na nejaké lepšie? Ono nenapadlo. Vieš čo? Ani sa to nebudem pýtať. Ja si myslím, že to miesto, kde ho chcem dať ja, bude lepšie. Tak poďme ho ešte zbiť. A pôjdeme ho odniesť tam, kde chcem, okej? Dobre. Nie. Tak. Počkaj, ja už som tu niekedy bol. To je Adolfín byt. Musí tu na niekde kľúče. Ja sa pozriem. Oni sú tu. Yes. Adam! Servus! Kamo, ja neviem ako, ale ja som bol tam zamknutý asi ty kokos na deň alebo na 2 dní. Kamo, ja už zomieram hlady, rýchlo. Kamo, poď, oddychneme si. No. Kamo, poď tam, Alexa zabili. Aj te. Aha, pes. A to je strážny, to je normálne. To bol... On tu není? Oni ho zobrali? To takto... Sedel. Mŕtvy. Oni ho uniesli. Počkaj, si istý, že bol mŕtvý? Bol. Vážne. Musíme ho nájsť asi. Ja mám taký pocit. Vieš vtedy, keď som ťa hľadal. Áno. No, tak ja som vtedy išiel sem a vtedy, vieš, kto tu bol? Vtedy tu bol ten malý s tou čiernou mikinou. Čo? No. Ja neviem, on ma proste akoby... No, proste chytil ma. Ja som si myslel, že to je ten, čo ťa uniesol, alebo aj to bol on. Proste na mňa keby ma chcel vystrašiť, ale moc mu to nešlo, tak ja som ho išiel som ho zbiť, tak som mu riadne išiel dať a proste nejako ma proste... No proste ma zbil. Proste tak, že som, vieš, že som bol proste mimo zrazu a objavil som sa potom v tej garáži, kde si bol už aj ty s ním. Aspoň teda myslím, ak si to dobre pamätám. To je tá maska, čo zabil Alexa. Takže ten týpek mal túto masku. Mi nepáči, toto bude nejaká pasť určite. On to... Ideme brať, že? On asi ju... On tak... Kámo, poď! To mi zase nemusíš dať, to nevadí. Stavte sa, toto je... No? Jak to... Jak